Matúš 6, ako sa treba modliť. Keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, ktorí sa z obľúbu o strážky modlívajú pri synagogách a na rohu ulic, aby sa ukázali ľuďom. Veru, hovorím vám, už majú svoju odmenu. Ale keď sa ty chceš modliť, vojdi do svojej komórky, zatvor za sebou dvere a tak sa modlí svojmu otcovi, ktorý býva v skrytosti. Tvoj otec vidie aj skrytosti a dá ti odmenu. Pri modlitbe nehovorte mnoho ako pohani. Myslia totiž, že budú vypočutí pre množstvo svojich slov. Nepripodobňujte sa im, lebo váš otec vie, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. Amen.